Prečo sme tu? Zmeniť tak to bolo, na tak sme to chceli. To je jedna z našich úloh. Dokázať, že to ide aj v tomto našom prostredí, tu na Slovensku. Že tí mladí nemusia odchádzať, že tu môžu zostať s nami a učiť sa a rozvíjať. Oblasti výskumu tohto ústavu sú zamerané na nanotechnológie, materiálový výskum, automatizáciu, aplikovanú informatiku, chémiu, fyziku a astrofyziku. Boli sme podporení vládou Slovenskej republiky 42 miliónmi, ktoré boli vynaložené na infraštruktúru a moderné technológie nachádzajúce sa v tejto budove a v tomto prostredí. Volám sa Robert Riedlmajer, som zástupca riaditeľa na Ústave výskumu progresívnych technológií. Nachádzame sa na pôde Slovenskej technickej univerzity a toto je náš urýchlovač Ivanov. Momentálne sa nachádzame v miestnosti, kde sa nachádza tandemový urýchľovací systém s napätím 6 miliónov voltov, ktorý je určený na výskum a analýzu materiálov. Jednak dokážeme pomocou neho analyzovať materiály, jeho povrchové vrstvy, jeho zloženie. A jednak dokážeme modifikovať rôzne typy materiálov pomocou iónov, ktoré sú do neho implantované. V tejto nádobe urýchľovača sa nachádzajú 3 tony plynu SF6, ktorý je pod tlakom 6 atmosfér, pretože izoluje celý ten urýchľovací systém. Je to plyn, ktorý nie je síce toxický, ale keď sa ho človek nadýchá, tak má taký hrubší hlas, tak sa cíti mužnejšie. Počiatky vzniku nejakého koncentrovaného strediska, kde by sme sa venovali pokročili materiálom, siahajú niekde do roku 2005-2006. Slovensko vo svojej stratégii, ktorú muselo deklarovať v Bruseli, jednoznačne jeden z piatich fokusov je aj výskum materiálov, ich diagnóza a vlastne hľadanie nových materiálov. A tento ústav je pomerne mladý a je rozčlenený na 3 oddelenia. Jedno je oddelenie výskumu pomocou ionových zväzkov, oddelenie chémie a fyziky a oddelenie informatiky a automatizácie. Tieto oddelenia medzi sebou navzájom spolupracujú a našou úlohou je jednak začleniť sa do európskeho výskumného priestoru a jednak aj získať mladých študentov, mladých ľudí, ktorí by sa zaujímali o vedu na Slovensku. Náš ústav dlhodobo spolupracuje s vyspelými vedeckými inštitútmi a univerzitami z celej Európy a sveta. Navštívili sme Japonsko, navštívili sme MIT, USA. Momentálne sa nachádzame v hale 500 kV ionového implantátora na Ústave výskumu progresívnych technológií, kde pracujem ako výskumný pracovník. Ionový implantátor pracuje v rozsahu od 50 do 500 kV a vieme na ňom implantovať v podstate od vodíka až po zlato celú periodickú tabuľku. Tento ionový implantátor sa používa na modifikáciu povrchov materiálov. Ióny sa dostávajú pod povrch vzorky. Používajú sa napríklad vzorky kremíkové, takisto kovové zliatiny a podobne. Momentálne nám beží implantácia vodíka. Pracovať v tomto ústave pre mňa znamená to, že je to zaujímavé a je to podľa mňa troška netypické pre ženu, čo je teda pre mňa tak troška výzva. Cieľom nášho ústavu je skúmať nové materiály a dostať sa do vedeckého povedomia vo svete a to sa nám aj darí. Atraktivita vedeckého prostredia nášho ústavu je jednou z priorít a cieľov v súčasnosti, ale smerom do budúcnosti, ktorými sa chceme vydať a rozvíjať.